Dobrý deň pri metre dnes. Aké máte spomienky na stravovanie sa v školskej jedálni? Župan Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba si ich osviežil počas návštevy športového gymnázia. Hlavné mesto a občianske združenie Dobré miesto pokračujú v revitalizácii námestia Slobody. V súčasnosti zisťujú technický stav vodnej fontány. Herečka a speváčka Mirka Partlová sa po prvý raz predstavila aj ako textárka. O emotívnej balade Sám nám príde osobne porozprávať. Príjemné sledovanie. Spomínate si ešte na svoje školské časy a na jedlo v školskej jedálni? Granadír či špenátová polievka, pečené kuracie stehno alebo parené buchty. To je len zlomok z tradičných a v niektorých prípadoch študentmi neobľúbených jedál, ktoré azda každý z nás už vyskúšal. Vedenie Bratislavského samosprávneho kraja sa k problematike kvality jedál v školských stravovacích zariadeniach stavia zodpovedne. Župan Bratislavského samosprávneho kraja Juraj Droba zašiel na športové gymnázium na Ostredkovej ulici v Ružinove, aby sa presvedčil o kvalite stravovania. Meniaca sa doba si vyžaduje mnohé riešenia, ktoré v minulosti neboli také časté. Deti v školopovinnom veku majú čoraz viac alergií a intolerancií, napríklad nálepok, laktózu, alebo sú napríklad diabetikmi. Dôležitý je však aj podiel soli či zeleniny. Bratislavskému kraju nie je kvalita jedla, pestrosť a vyváženosť pokrmov ľahostajná. Taká aj nostalgia trochu vrátiť sa do školskej jedálne, zobrať si tú tácku, zobrať si šalát alebo kompót a veľmi príjemne obed sme mali, rozprávali sme sa o pracovných témach, obedovali sme aj s dvomi žiačkami školy, takže sme sa ich pýtali na šport, ktorý robia, na skladbu predmetov, na to, či sú spokojné na škole a podobne. Čo sa týka návštevy a obeda, chceme mať lepší prehľad o tom, ako školy naozaj fungujú. Chceme to zažiť, chceme to cítiť a myslím si, že potom aj my, ktorí sme v riadení kraja, budeme vedieť navrhovať lepšie riešenia, keď naozaj tie problémy poznať budeme. A som veľmi rád, že budeme pokračovať v týchto návštevách jedálni, že budeme poukazovať aj na pestrosť stravy a že budeme poukazovať aj na nízke platy kuchára, ktoré sa hýbu okolo 500-600 eur a tieto platy budeme chcieť riešiť v rámci župy. Tu môžeme vlastne vybrať, že či jednotku alebo dvojku, takže... A čo býva tá dvojka? Býva to niečo vegetariánske? No väčšinou to býva buď vegetariánske, alebo aj sladké. Je to dobrá, tak sú to školské jedálne a tak, no. Ale vždy, ako lepšie to chodí doma, ako tu v škole. A myslíš si, že dostávate napríklad dosť zeleniny k tomu jedlu, alebo tak? Tak podľa mňa áno. Ako je ovoce a tak. Lístky nie, ale máme čipy. A je to praktické? Tak akože... Podľa mňa áno, lebo ako môže to mať zavesené na kľúčoch a tak. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu podľa zákona o výchove a vzdelávaní vydalo materiálno spotrebné normy a receptúry. Tieto normy okrem iného hovoria o zdravších tukoch, ktoré obsahujú omega-3 mastné kyseliny, ako aj o pitnom režime žiakov, či o zvýšenom podávaní zeleninových oblôch a šalátov. Našou úlohou, respektíve to, čo chceme vniesť do škôl, je zvýšenie pestrosti a zároveň zvýšenie atraktivity pre študentov. V tom vieme pomáhať našim jedálňam byť kvalitnejšie, aby boli kvalitnejšie a vieme im zvýšiť a do istej miery aj finančné prostriedky, ktoré majú k dispozícii. A začať aj rokovať možno s ministerstvom o tom, aby napríklad tie receptúry, ktoré sú dlhodobo používané, boli upgradenuté. A na tom už v tejto chvíli robia kolegovia, kolegyne na odbore školstva a verím, že sa nám to v prvom pol roku podarí dostať aj do praxe. Bratislavský samosprávny kraj by chcel do budúcna riešiť rôzne otázky ohľadom školstva. Okrem sledovania kvality stravovania, vedenie uvažuje o odmenách pre pedagogických aj nepedagogických zamestnancov. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová. V starej tržnici na námestí Slovenského národného povstania osadili zvukoizolačné sklá na všetkých oknách smerujúcich do Nedbalovej ulice. Z hľadiska prieniku hluku z budovy do okolia išlo o najviac problematické miesto a práve od obyvateľov tejto ulice prichádzalo najviac sťažností.
Občianske združenie Aliancia Stará Tržnica, ktoré budovu prevádzkuje, podotýka, že aj tak nejde o komplexné vyriešenie problému s hlukom a ani v budúcnosti nebude možné organizovať v Starej Tržnici koncerty so zvýšenou úrovňou hluku. Technické riešenie na úplné hlukové odizolovanie budovy totiž nie je stavebne ani ekonomicky reálne. Aliancia musí stále rešpektovať limity stanovené regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Bratislave, ktoré znamenajú obmedzenie koncertných podujatí. Hlavné mesto a občianske združenie Dobré miesto pokračujú v revitalizácii námestia Slobody. V súčasnosti zistujú technický stav vodnej fontány Družba, ktorá je dlhodobo v nefunkčnom stave. Sondáž, ktorú robia v jej exteriéri a interiéri, má zistiť jej statický stav. Výsledok bude vo finálnej architektonickej štúdii, ako aj v projekte, a mesto spolu s občianskym združením ich po dokončení predstavia verejnosti. Prvú fázu obnovy námestia Slobody dokončili ešte vlani. Zameraná bola na vyčistenie priestoru, opravy mobiliáru a zvýšenie bezpečnosti. Bratislavský samosprávny kraj bude v tomto roku hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom vo výške viac ako 184 miliónov eur. Rozhodli o tom v piatok krajskí poslanci schválením rozpočtu. Predseda kraja Juraj Droba ho označuje za ambiciózny. Definoval ho slovami priekopníctvo v transparentnosti a prehľadnosti. Najviac výdavkov má ísť na vzdelávanie, ale aj na zabezpečenie sociálnych služieb a plnenie kompetencií kraja v oblasti sociálnej politiky a zdravotníctva. Na opravy, údržbu a rekonštrukciu približne 400 budov vo vlastníctve BSK vyčlenil kraj viac ako 19 miliónov eur, čo je takmer dvojnásobok v porovnaní s vynaloženou sumou v roku 2017. Spevačka a herečka Mirka Partlová sa slovenskému publiku ponovom predstavuje aj ako textárka. Pieseň s názvom Sám je jej spoločným dielom s členom skupiny No Name, klaviristom a producentom Zolim Šalajom. Nie len o tejto emotívnej balade nám porozpráva práve Mirka, ktorú už vítam v našom štúdiu. Pekný deň, ahoj. Pekný deň, ahojte. Dobrý deň. Tak prvý mesiac roku 2018 sa nám pomaličky blíži do finále. Si typ človeka, ktorý toto obdobie roku považuje za taký akýsi nový začiatok, nový nádych, alebo sú to len čísla v kalendári, ktoré neriešiš? Ja to nejako neriešim tým, že robím to, čo robím, takže v podstate u nás dátumy nejako nezohrávajú rolu. Sviatok, nesviatok, my pracujeme. Ako kedy, samozrejme. Ale ja mám skôr január tak, že divadlo ešte nezačína, takže ja mám ešte prázdniny. Takže ja som mala moje prvé predstavenie 25. januára až. Takže ja som sa dovtedy užívala. A možno nejaké také, nechcem povedať, že predsavzatie, ale nejaké plány, čo si povedala, že by si chcela tento rok stihnúť, zažiť, zmeniť? No, zmeniť možno ani nie, to je asi skôr o každom jednom, že kto sa ako nastaví. Ale ja som si povedala, ja tento rok budem mať Kristove roky. A povedala som si, neviem prečo, neviem ani na to odpoveď, že by som chcela ísť do Indie. Neviem prečo, naozaj. Jednoducho ma ťaha tá krajina, ťaha ma celá tá kultúra a chcela by som to vidieť, navštíviť tú krajinu. Takže už sa tak pomaličky na to pripravujem, že snáď to tento rok dám. Tak držíme palce, aby to vyšlo. Ale pre teba je toto obdobie výnimočné aj tým, že sa slovenskému publiku poprvýkrát predstavuješ ako autorka textu k svojej pesničke, ktorá sa volá Sám. V akom životnom období vznikol tento text? Tak vzhľadom na text nie je vo veľmi pozitívnom, pieseň nie je veselá. Ale ja si myslím, že tak ako každý človek, a ja som si prešla takým tým sklamaním, láskou a rozchodmi a jedno s druhým. A ja som typ človeka, ktorý filtruje vlastne písaním všetky svoje emócie, že keď mám ja nejaký bôl alebo nejakú zlú náladu, tak v podstate svoje myšlienky napíšem na papier a mám pocit, že už je to na papieri, že je to zo mňa vonku a je mi lepšie. Takže naozaj sú také tie šuflíkové textíky doma a práve takto vznikla tá skladba úplne náhodou, že som sa stretla so Zolim a Zolim sa páčil vlastne môj hlas, to ako spievam, a spýtal sa ma, či náhodou nemám nejaký slovenský text, lebo že hudbu vie zložiť, ale text nevie napísať. Takže vieš, že mám, ale to sú také depresívne celkom, že čo ja viem, že také sú o bolesti, o rozchode a neviem čo. Že pošli mi to a uvidíme. Tak som mu to poslala a práve tento text si vybral, inšpiroval ho a napísal k tomu hudbu. A vlastne tak vznikla pesnička Sám. Životom len tak ísť, bez lásky,
hľadať skrýš. Sám stratený, vo vnútri zmetený, s láskou už nechceš viac ísť. Pri emotívnej balade ťa vnímame napríklad aj s pesničkou Vyznanie od Mariky Gombitovej, ale toto je tvoj vlastný text, tvoje vlastné vyznanie. Cítiš sa inak, máš iné pocity, keď spievaš túto pesničku, keď je ten text tvoj vlastný? Ono je to zvláštne, lebo vždy som v podstate vystupovala na verejnosti skrytá za nejakú postavu. Vlastne aj na javisku, alebo niekde, že nikdy som to nebola ja, Mirka Bartlová na tom na javisku, ale bola to Mirka Bartlová ako niekto. A zrazu napísaním tohto textu a vlastne aj prezentovaním týmto celého, takže sa zrazu cítim taká nahá, lebo aj zraniteľná, ale na druhej strane silná, lebo viem, že som to ja a takto to je, takto som to cítila, takto som to napísala a paradoxom je to, že veľa ľudí sa s tým stotožňuje, čo si myslím, že je miestami strašidelné, ale na druhej strane je to super v tom, že vlastne človek zistil, že naozaj ľúbil a v tom je to fajn a každý si tým prešiel, aspoň vieme, že nie sme stroje, ale ľudia. Dokáže ľúbiť samotá životom len tak ísť, bez lásky hľadať skrýš. Možno si aj ty musela dozrieť do tohto štádia. Zblíži ťa to s tvojimi fanúšikmi, s publikom? Možno cítiš takú nejakú inú chémiu medzi publikom a tebou? Neviem teda, či si túto pesničku už spievala aj takto pred živým publikom. Je už nahratá, je k nej aj videoklip. Pomaličky sa začínajú takéto živé predstavenia, v podstate, kde ju už spievam. Ale ja si myslím, že kto chce, tak ma pozná takú, aká som a mne sa nechce na nič hrať. Ja si myslím, že ja som úprimný človek a aj so všetkými chybami a je nás toľko na svete, že niekomu sa môžem páčiť a niekomu nie. Evidentne teda ste si sadli so Zolím, zafungovali ste ako umelci spolu veľmi dobre. To znamená, že tá spolupráca nezostane takto jednorazová a budete pokračovať, alebo ešte by ste plní dojmov z pesničky Sám, takže to zatiaľ neriešite. My sa tešíme práve z tejto pesničky, ale dali sme si taký challenge, že skúsime. Zoli napísal, už máme melódiu, takú veselšiu skladbu. A teraz pre mňa prichádza to najťažšie, napísať veselý text. A musím povedať, že je to naozaj ťažké, lebo slovo láska, smútok, bolesť, rozchod, tma sú dosť často používané a ono možno ľahšie sa nejako na to píše text, keď je skôr taký akože emočnejší. No ale napísať veselý text o niečom, o živote, v podstate aj o láske, o hocičom, ale pozitívne. No, tak pre mňa je to veľká výzva, takže mám čo robiť, takže možno nejaký letný hit sa začne možno, rysovať. Uvidíme. Veľa ľudí počúva hudbu práve vtedy, keď sme smutní, keď si potrebujeme niečo možno tak v tichosti prežiť. Ty si čo pustíš, keď si smutná? Ja mám rada ticho. Uh-huh. Ja mám rada ticho, ja sa väčšinou pristihnem aj v aute pri tom, že ja milujem šoferovanie a pre mňa je šoferovanie relax. Ale veľakrát sa pristihnem pri tom, že naozaj čumím do blba. A v podstate len idem v tichosti. Že je to pre mňa asi najväčší relax. Miluješ aj šoferovanie v Bratislave? Ale hej, akože je to výzva niekedy samozrejme, ale dá sa na to zvyknúť. Keď to porovnám s ostatnými metropolami vo svete, tak my sme slabý odvar. Takže, a to už som šoferovala či už v Paríži alebo v Ríme a to musím povedať, že je to tiež veľká výzva aj tam šoférovať. Takže Bratislava je v pohode. Určite v rámci svojej práce cestuješ veľa. Aj v rámci Slovenska. Vždy sa sem rada vraciaš do Bratislavy. Považuješ ju teda za taký svoj domov a povieš si, že je som tu, keď zbadaš hrad, most. Ani nie. Ani nie. Ja rada cestujem a rada utekám. Ja mám rada svet a milujem to cestovanie. Ja ešte možno ani sama neviem, že kde som doma. Ja sa tak ešte hľadám v tomto, ale samozrejme domov je tam, kde sa človek narodil, takže vždy sa rada vrátim do svojich rodných Malaciek, ktoré sú vlastne kúsok od Bratislavy. Ale ja som taký tulák. Ja sa rada motám po svete. Kde si bola naposledy? Pred pár dňami som sa vrátila z Barcelony. Na pár dní som tam vybehla. Tak držeme palce najmä, aby vyšla tá India tento rok. Ďakujeme, že si prišla a nech sa ti samozrejme darí aj v tej pracovnej oblasti. Všetko dobré, maj sa pekne, ahoj. Dovidenia.
Hosťom v Metre dnes bola spevačka, herečka a ponovom aj textárka Mirka Partlová. Spoločne sme vám predstavili jej novú emotívnu baladu Sám. Sú hravé, zvedavé, aktívne a ak práve nespia, nikdy sa s nimi nenudíte. Reč je o fretkách. Boli sme na celoslovenskej olympiáde fretiek v Novom Meste. Na podujatí sa zúčastnili skúsení chovatelia zo Slovenska i zahraničia, ale aj tí, ktorí o fretke ako domácom miláčikovi zatiaľ len uvažujú. 8. ročník, 20 účastníkov a disciplíny, ktorými chceli organizátori vyzdvihnúť a podporiť prirodzené vlastnosti fretiek. Do Nového Mesta prišli vášniví chovatelia z celého Slovenska, ale aj z Českej republiky a Maďarska. Máme tu rýchlostnú dráhu, prebiehanie cez drenážne rúry, kde si viac menej vlastne cvičia vlastne tú svoju rýchlosť. Potom agility dráhu, kde majú rôzne prekážky, kde sa viac menej vyzbihuje ich prirodzená zvedavosť a prekonávanie, otváranie, zatváranie dvierok. A potom sú to posinkovanie, napríklad božtiek so svojím majiteľom, jedenie zeleniny, lovenie kačičiek z vody a podobné veci, čo fretky veľmi radi robia. Tieto fretky nejak trénovali na olympiádu, alebo to sú naozaj že prírodzené vlastnosti a až tu na mieste si ho testujú majiteľia? Väčšinou sú to tie prírodzené vlastnosti, ale samozrejme máme aj takých poctivcov, ktorí pravidelne poctivo trénujú a väčšinou sú tu aj tí víťazi. Čiže tá fretka je naozaj naučená, že musí čo najdlhšie, najrýchlejšie preliesť tou danou trasou, dráhou, nemôže sa vlastne zaujať nejakým očuchávaním a podobne, takže väčšinou títo trénovaní aj vyhrávajú, ale aj tí, čo prišli prvýkrát mnohokrát, tá fretka je naozaj taká šikovná, že sa im podarí prekonať v najlepšom časovom limite tieto prekážky. Odkiaľ ste sem prišli? Prišli z Neveríc, to je okres Zlaté Moravce. To máme nejakých 100 kilometrov. Tak sme prišli dnes ráno prezentovať 7 fretiek sme doniesli. To je časť nášho chovu, čo máme, lebo máme ich trošku viac. Venujeme sa aj ako dobročinnosti. Koľko máte fretiek? Dokopy 25 súčasne. No. A v čom spočíva dobročinnosť? Ľudia sú nezodpovední, či sa týka fretiek? Nezodpovední, veľa ľudí si ich zoberie a nevydrží ten ich pach. Lebo väčšinou sa zbavujú tých puberťákov, samcov hlavne. To akože potom buď to darujú, vyhodia, alebo nejako inak sa zbavia. A keď sa o nejakej dozvieme, tak sa snažíme ju k nám v rámci nášho okolia Nitrianskeho kraja akože doniesť k nám. Takže čo si treba zvážiť predtým, než si človek zadováži fretku do svojho bytu? To zvládne. Tu jej povahu. Ona to je živé zviera, ten pach. Akože ona je uhryzené. Závisí aj od povahy, ale oni najradšej lovia nohy. Ona sa rozbehne, volade sa schová, rozbehne sa a chytí vás za členok alebo za achilovku. To je najlepšie. Tá achilovka to je akurát takej veľkosti, že na jej zuby chňapí a potom sa poteší, uteká preč schovať sa. To je najviac. Toto je jedna tu, pod centom je jedna nájdená fretička. Tá sa našla v Leviciach. Je aj čipovaná, ale bohužiaľ není ten čip registrovaný, takže bol aký pán veterinár, troška sfušoval svoju prácu, takže nevieme dohľadať ako jej majiteľa. Takže niekto ju nehľadá, tak už druhý rok býva u nás. Ľudia si fretky domestifikovali okolo roku 200 nášho letopočtu. Kým dnes ich chovajú pre radosť, v minulosti boli veľkými pomocníkmi pri love králikov. A je špeciálna tým, že je vás menej veľmi spoločenská, nenáročná na chov z toho hľadiska, že je maličká, skladná, prespí veľmi veľa hodín, čiže je vhodná pre ľudí, na ktorí naozaj sú časovo zaneprázdnení, že nemajú čas tej mačke alebo tomu psovi venovať toľko času, netreba ju venčiť a je vlastne hravá od narodenia až po smrť. Čiže tým je taká iná ako zvieratka, že netrpí starobou nejakou, že by bola unavená ani menej hravá. Fretka tá dokáže všetko. Vy si myslíte, že máte už fretkov vzdorný byt, ale ona vás presvedčí stále, že nie. Ja mám fretky už 12. rok a stále ma presvedčia, že nie. Včera som kvetiny zazupratovala, lebo sa k nej dostali a presádzali. Tohle je morfík a je mu jeden rok, necelý. Aký je život s ním?
Morfik je takový spací, takže je hodně učkej. Opravdu je to, nikdy nekousnu, takhle teď líže. Fakt je to takový zlatíčko, no. Je náročná starostlivosť, alebo dá sa to aj pri iných povinnostiach? Určite i pri iných povinnostech, s prací úplne v pohode. Vlastne Fredka sa prispôsobí tomu našemu režimu. Když nejsem doma, tak je v kleci a jinak prídu domů, vypustím a hrajeme si. U nás je najväčší problém, že máme akvárium s rybičkami a zrovna položené na zemi, takže musíme dávať pozor, aby sa nedostali k rybičkám. A takisto musíme dávať pozor, lebo nebývajú v ohradke, ale teda bývajú v ohradke, ale nie v klietke, takže musíme dať pozor, aby nám nevyliezli z ohradky. Takže máte viac fretiek? Áno, máme ešte jednu fretku, samičku, to je tiež vlastne z minuloročného vrhu. A vyhovuje mi práve to, jak spomínala pani Heňa Vegešiová, že vlastne fretky sú také nenáročné zvieratko na čas, že koľkokrát človek chodí z roboty do roboty a príde neskoro večer domov a tak akože nemá čas napríklad vyvenčiť psíka, tak akože fretky sú na toto lepšie a sú dvaja, takže sa vedia aj trošku zahrať, takže mne to príde taká lepšia voľba. Je fretka, ktorá svojho majiteľa úplne naviac miluje, chodia spolu do práce, spí v mikinách alebo v kapucni, veľmi, veľmi rada. A potom sú fretočky, ktoré sú také trošku individuálne. To znamená, že majú to svojho majiteľa radi, ale sú tak strašne zvedavé, že nemajú čas na to sa s ním maznať. Naozaj je veľmi hravá a ako som aj hovorila, že má tzv. Seba deštrukčné sklony. To znamená, že veľmi rada si ubližuje. Ona je naozaj taká zvedavá a taká hravá, že nepozná prekážky, je príliš odvážna. Ja hovorím, že není hlupočka, ale je odvážna. To znamená, že pustí sa do psa, chce si s ním zmerať sily, je tam nejaká škára, tak dám, či sa cez to prepchám, keď sa tam náhodou zacviknem a udusím, tak nevadí, na to nemyslím. Takže je naozaj špeciálna v tom, že je veľmi hravá, odvážna a treba na ňu dávať pozor. Není vhodná teda pre deti, je vhodná skôr pre dospelých ľudí. Ako každé zvieratko, aj fretka je o radostiach, ale aj povinnostiach. Aj tu platí, že každá má svoju povahu, ktorá sa nedá vopred odhadnúť. Preto treba rátať zo všetkým a jej kúpu si vopred dobre zvážiť. Mimochodom, víťazom 8. ročníka celoslovenskej olympiády fretiek sa stala fretka Penny z Budapešti. Druhé miesto obsadila tchorka Hayley z Prahy a tretie freťák Tonda z Brna. Tak naše slovenské fretky musia ešte trocha potrénovať. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. Všimli ste si aj vy vo vašom okolí schátrané a odstavené autá, z ktorých zostali vo väčšine prípadov len hrdzavé plechy. Vraky trápia asi všetky mestské časti a svoje o tom vedia aj v Petržalke. Samospráva mestskej časti sa s týmto problémom snaží bojovať a postupne sa jej vraky darí odstraňovať. Petržalka je najväčšou mestskou časťou v Bratislave a práve preto sa niektoré problémy zdajú byť výraznejšie. Samospráva už roky odstraňuje z parkovísk a verejných priestranstiev vraky. Za posledný rok sa im podarilo zlikvidovať až 114 vrakov. 64 z nich si pritom na výzvu mestskej časti odstránili majitelia aut sami. Podnety od obyvateľov mestskej časti dostala aj naša redakcia, najmä prostredníctvom e-mailovej komunikácie. So záujmom o odstránenie starých vrakov z Petržalských miest nám posielajú diváci aj takéto fotografie. Ak vraky v Petržalke sú jeden z vážnych problémov, ľudia nám neustále nahlasujú, že niekde je odstavené vozidlo dlho na parkovisku, s ktorým nikto nejazdí, prípadne naozaj tie také tie vraky, ktoré naozaj aj vyzerajú ako vraky. Čiže naša mestská časť na tieto podnety reaguje, ich zaeviduje, ide ich skontrolovať a vlastne potom postupuje podľa zákona tak, aby ich mohla odstrániť z tohto parkoviska. Ten proces odstraňovania je celkom zložitý a celkom zdlhavý, lebo keď je na parkovisku vrak taký, čo evidentne je bez ešpezetek, bez vinkodu, našťastie už takýchto máme veľmi, veľmi málo, lebo sa nám podarilo Petržalku od takýchto vrakov vyčistiť v podstate. Takže tam sa na sklo auta prilepí alebo umiestni nejakým spôsobom výzva pre toho majiteľa, aby ten vrak odstranil. Keď tak neurobi do 60 dní, tak mestská časť ho môže dať odtiahnuť. Odťah robíme prostredníctvom zmluvnej spoločnosti, ktorá veľmi promptne reaguje na naše požiadavky. Horšie je to s autami, ktoré majú ešpezetky. Vtedy my musíme požiadať dopravný inšpektorát, aby nám poskytol kontakt na majiteľa. A my ho vyzveme, aby ten vrak odstránil.
V tomto prípade sa však celý proces predĺží a k samotnému odtiahnutiu vraku môže mestská časť pristúpiť až po dlhšom období. Tu rovnako platí 60-dňová lehota na odstranenie, ale od dňa, kedy si majiteľ tú výzvu prevezme. Čiže nie odtedy, keď my sme ju poslali, ale keď si ju majiteľ prevezme. A vtedy začína vlastne ten samotný problém, lebo majitelia nie vždy sú ochotní si takúto poštu prevziať. Skôr sa stáva, že si ju dlhodobo nepreberajú. Vtedy aj žiadame policajtov o to, aby im osobne doručili túto výzvu. Čiže toto je potom veľmi zdlhavý proces, kým sa dostaneme k tomu, aby vôbec sme aj takéto vozidlo v končnom dôsledku mohli odtiahnuť. Dlhodobo odstavené autá na ceste 3. a 4. triedy rieši mestská časť. Pokiaľ ide o cesty 1. a 2. triedy, vraky na týchto miestach odstraňuje magistrát hlavného mesta. Mestská časť však jeho predstaviteľov o nepojazdnom vozidle vždy upozorní. Petržalka vidí v spojitosti s vrakmi viacero problémov. Tými najhlavnejšími sú zaberanie parkovacích miest či verejných priestranstiev. Nie všetci si toto uvedomujú, že vlastne to škodí životnému prostrediu, ľuďom, zabera to miesto a kadečo, že je to často tieto veľké vraky, ale už vravím, že už je čoraz menej, že boli trebárs aj, že decka sa v tom hrali, bezdomovci si tam robili nejaké svoje útulky v týchto strašných vrakoch, ktorí už boli vyslovene nepojazné, hlavne keď to bolo na nejakom bočnom parkovisku, že to nebolo úplne na očiach. Dôležitú úlohu v procese vyradenia aut z evidencie má aj dopravný inšpektorát. Autá bez evidenčného čísla vozidla alebo s poškodeným číslom môže inšpektorát vyradiť z evidencie. Pokiaľ však majú evidenčné číslo vozidla, polícia informuje mestskú časť o vlastníkovi takéhoto auta, aby ho miestny úrad mohol kontaktovať. Orgán policajného zboru, ktorý vozidlo eviduje, rozhodne o vyradení vozidla z evidencie aj na návrh príslušného orgánu, ak má vozidlo neoprávnene pozmenený identifikátor vozidla alebo vozidlo sa nedá identifikovať podľa skrytých identifikátorov. Orgán policajného zboru, ktorý vozidlo eviduje, vyradí staré vozidlo z evidencie a príslušný orgán štátnej správy odpadového hospodárstva rozhodnutí určil, že vozidlo je starým vozidlom. Bez pripevnenej tabulky s prideleným evidenčným číslom alebo nečitateľnou alebo poškodenou tabuľkou sa vozidlo nesmie používať v cestnej premávke ani nechať stáť na ceste. Otázkou však zostáva, prečo sa majitelia aut uchyľujú k takýmto riešeniam. V prvom rade by mali auto odviezť na šrotovisko či autovrakovisko. To sú totiž miesta, kam takéto staré a nepoužiteľné vozidlá skutočne patria. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová. Kniha Neverná autorky Jarmily Slovákovej stále čaká u nás v televízii Bratislava na svojho majiteľa. Stačí, ak nám pošlete správnu odpoveď na otázku, ktorý potok ústi do Dunaja pri Botanickej záhrade. Súťaž@tvba.sk je adresa, na ktorej čakáme vaše, verím, že správne odpovede. Metro dnes je na konci, majte ešte pekný zvyšok dňa.